Som rada, že ste si opäť našli čas na našu, ale samozrejme aj vašu reláciu o informačných technológiách. Aj tento týždeň sa niesol v znamení CES 2011, ale tiež si predstavíme aj iné zaujímavé novinky. Ostaňte pekne s nami a dozviete sa viac. Vítajte. Jednou z noviniek na nedávno skončenom veľtrhu CES 2011 v Las Vegas bol aj najtenší Blu-ray prehrávač na svete s podporou prehrávania 3D obsahu. Predstavila ho spoločnosť Samsung. Blu-ray prehrávač má hrúbku tela len 23 mm. Popri prehrávaní natívneho 3D obsahu vie konvertovať Blu-ray disky do 3D v reálnom čase. Ponúka tiež škálovanie videa do plného HD či zabudovaný bezdrôtový internet s možnosťou prístupu na rôzne sociálne služby ako Facebook či Twitter. Novinka by sa mala objaviť na trhu v polovici roka. Cena zatiaľ nie je známa. Počas veľtrhu CES 2011 v Las Vegas dostala priestor aj technológia Microsoft Surface. Doteraz bola známa ako pomerne veľký stôl, slúžiaci napríklad na interaktívne prezentácie produktov. Svoje uplatnenie si technológia našla napríklad v hoteloch či u mobilných operátorov pri predvádzaní telefónov. Aktuálna novinka, známa ako Surface 2, je voči prvej generácii o poznanie dokonalejšia. Kým prvý Surface sa spoliehal na kamery snímajúce dotyky a pohyby, teraz sa využíva špeciálna technológia známa ako Pixel Sense. Stavia na infračervených senzoroch, ktoré snímajú celý povrch obrazovky. Každý pixel môže fungovať ako infračervená kamera. Problémom tak nie je kompletné detailné zosnímanie našej ruky či textu na papieri. Vzhľadom na zmenu technológie je celé zariadenie o poznanie kompaktnejšie. Jeho funkcie sa ale nemenia. Palcový Delstrik dostane súrodencov. Americká spoločnosť v Las Vegas oznámila 7-palcovú verziu tabletu s označením Strik 7. Výkonovú stránku tabletu dostal na starosti rýchly dvojjadrový čip. Tablet môžeme využiť aj pri navigovaní vďaka podpore GPS. Operačným systémom je Android od spoločnosti Google. Dell zároveň na CES avizoval príchod ešte väčšej verzie s 10-palcovým displejom. Motorola na CES predstavila smartfón nazývaný Atrix 4G. Novinka ponúkne dvojjadrový procesor Tegra 2, podporovaný pamäťou RAM s kapacitou až 1 GB. Motorola Atrix 4G zaujme taktiež veľkým 4-palcovým dotykovým displejom s vysokým rozlíšením a operačným systémom Android vo verzii 2.2. Hrúbka telefónu je len 11 mm. K Motorola Atrix 4G sa bude predávať aj špeciálna dokovacia stanica. Motorola Laptop Dock disponuje 11,6-palcovým monitorom s plnohodnotnou QWERTY klávesnicou. Vďaka tomu dokáže telefón premeniť na plnohodnotný netbook s výdržou batérie až 8 hodín. Podľa hlásení používateľov niektoré mobilné telefóny s operačným systémom Android vo verziách 2.1 a 2.2 môžu ojedinele odoslať textovú správu inému príjemcovi, ako zvolil používateľ. Údajne sa chyba najčastejšie prejavuje pri posielaní SMS v konverzácii. Napísaná textová správa je doručená inému príjemcovi, náhodne vybranému z adresára. Kedy konkrétne sa chyba prejavuje a čo ju spôsobuje, zatiaľ nie je jasné. Google nahlásenú chybu považuje za kritickú a pracuje na jej odstránení. Mobilní operátori sa v novom roku rozbiehajú iba pomaly. T-Mobile predĺžil možnosť opätovného získania zľav na paušály pre zákazníkov, ktorí ich využívali vďaka vianočnej kupónovej ponuke spred 2 rokov. Pomocou kupónu bolo možné v roku 2008 získať zľavu 50 alebo 75% z bežnej ceny mesačného paušálu. Teraz je vyššia zo zľav dostupná jedine bez akciového telefónu. Ponuka platí do konca januára. Trojica operátorov má do konca mesiaca v ponuke aj všetky pôvodné vianočné akcie. A to už bola naozaj posledná správa od nás. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Majte sa pekne.